Ti dneska ideme ochutnávať kukuricu. Žutá. Surovú. Ukáž. Toto možno aj zjem. Tak To možno aj zjeme. Môžeš si Šimonu odkusnúť? Ukáž daj. Je dobrá? Ukáž. Sírová je taká. Ale fuj. To je jak... Fuj. Tak to nie je dobré. Chváť to nebudem jesť. Ešte lepšie ako šimona. Ja už to serem. Ešte horšie ako šimona. Takže menšieho. Kamo, Ideme preskúmavať. Tak poďme. čo tu nájdeme, vám ukážeme. Tak našli sme jeden náboj už. Je tam niekde bola hadica. Ideme hľadať. Ukážeme vám všetko, čo tu nájdeme. Ale nemôžeme sa stať. Jedno cigánové detsko sa stratilo v kukurice. Jo, takže Dúfam, že ho nájdeme. Vyskúšame ho aj si nájsť. tomu Ale nie v tejto, nie. ľudia za 2 hodiny alebo za 1 budú meteority No, vidieť. A dajte ti okuliare, inak to bude fajozne kúsel. Oči vás budú boleť a možno aj nebudete zrak mať. no to zase... pravda. A chalani tu majú. Á, to je tá kukurica, čo sme odhodili. A teraz bye. A druhýkrát. Bye bye. Ale hneď tam ja viem, dej. Nie, poďme hľadať, tu je niekto bližšie. Niečo. Poďme hľadať veci a potom vám to ukážeme. Poďme hľadať. Preskúmavanie kukurici. Napíšte do komentáre dvojte v kukurica. Nepovedzte, nie, RIP kukurica napíšte. No, Chalani tuto majú šlapky a ako jediný tu majú Áno, a skapíname, už nám to všetko pichá. adidasky. Zomierame to pre vás, takže nám dajte odber. Aj keď vás nie je moc. A Aspoň dva. dúfam, že tu budete veľa. Je vás 13, alebo koľko vás je? A takže to naživo. Nie je to naživo. A kto kúka, tak ďakujeme. Tak môžete prísť na lakoviské ihrisko a môžete tu prísť a môžete nás teraz vidieť. A môžete, teraz by nás nevideli, lebo vieš ako myslím. Nové videoko. Tam nič tu není. Iba jedno henta. Jen tam bola trúbka. No túbka. Trúbka, kámo. Náboj sme našli. Jediný A náboj máme. Máme zatiaľ náboj. Ja som našiel. On mám ulitu. A ulita asi jen trošku na nič, že? taká malička. Aha. A tak nič. Ešte zoberieme aj to. Možno. Ďalší plus jedna vec. Tu niekde, tu. Tam dozadu by som neišiel, ale hej tam. Dnes tak dozadu by sme nemali ísť, akože. Trošku bližšie budeme. Tam ale. Ale keď dostaneme, že 20 behačov, tak pôjdeme aj ďaleko. Pôjdeme. A potom sa tu vrátime. Pôjdeme ďaleko. Pôjdeme proste ďaleko za 20 odberov. Vieš, toto Video. bude mať. Inak, keď ste niečo videli a my sme nie, tak sa nám prosím nevysmievate komentár, že sme A slepí. ešte tomu, keď toto bude mať 19 lajkov, tak sa tu vrátime a 20. pôjdeme ďalej. To je 19 je moc. Sme mali youtuberi, tak 3 lajky. Tak koľko tam je Koľko lajkov? máte? Drevo. Máme drevo. Drevo 2021. To bude za 100 euro. To zeberieme. Vieš, že taký máme. Jo, zahod to. Čo vysí? Uj. To už nikdy neuvidíme asi. Pompaj môj. Uvidíme. Ja už nechcem to písať. Všetko tu píša. Podržte ma, prosím. No, tak. Armáda normálna. A to treba ísť niekde. Prepáčte, tam toto náš chalan somieral, viete, riskujeme pre váš život. Riskujem. Že nebudeme Tam vidieť. ideme tam vládne dozadu, alebo hej. Takže tiež, No, ideme preskúmať prosím. keď to bude mať 10 lajkov, vrátime sa, pôjdeme ďalej. Nie, 3 lajky a 20 odberov. A pôjdeme hentanku tých stromov. Poďme trošku ďalej, no. Pôjdeme ďalej. No trošku viac možno. A keď dostaneme 20 a potom 30, tak pôjdeme kde? Jo. Pôjdeme. Poďme ďalej. Tam. Poďme sa... A možno pre vás aj natočíme, jak budú meteority lietať. Možno. No, Alebo, keď No pôjdeme... dneska večer budú. mali by aspoň. Á, to je kukurico. Kukurica ďalšia? Ďalšia! RIP by sme našli. Moja! No tak to... Neviem, či už nájdeme. No, takže to tu príde a nájde tú kukuricu, tak si ju vystavte do
taký hovnový. Hovnový na tému. Tému je... Normálne kukurica z tému. Kam sme odsa ďaleko? Kámo. Ty vole. Až Ale- možno bližšie. Čo? Čo? Kost? To je drevo. Ty si toto, to je nejaká toto. Ježi, kosť. Ale môžeme si pohľad. Kam... Bude 30 lajkov. Ideme tu aj s detektorom kovu. Áno. No, Ale neviem, kde už... zo tému. Z tému tam sú lacné. Ostatná za 50 eur si kúpiť ten... Kukurica by mala byť do... To je To není Ty vole, kde si taký toto. To není Všetci sa mu smejte, dajte, napíšte El Matúš. El Matúš do komentárov. Tak ty kukurica. Ty si... Dvakrát El Matúš. A W to je Hugo. Jak Však je dobré, dabujú. Dobre. Snažil niečo? A my hľadáme a nič ne... A to tam bude video alebo krátke? Toto je také stredné, asi možno aj dlhšie. Skryť. Dobre. Kámo. Normálne týpek to vysiela. Typek nás skoro zbadal. Poďme vychopiť. Aha, ďalší. Ďalšia ulica. Ulica číslo 2. Mám zobrať. OK, ďalšia. Berem. A kam pôjdeme? Mám 2 ulity, 1 náboj. Ja mám Vedel. náboj som našiel ja a Šimone. Šimon, dve veci. Dokúkajte do konca. Alebo sa tam už preskočte, ale však to je jedno. A na konci uvidíte, že čo sme všetko našli. Jo, ale A my sme už blízko po ceste. Ako ale tu máš... Ideme ďalej. To som našiel, však to môže byť... Čo? pozor, to Ty si toto. Tak nejde. Stáme. Prečo sa odskrytíte? Ide nie, to ide nie. Ja, ty moje papuča, ty toto. Nikto to nejde, ne? Slepý. Nikto to nejde. Aha, tak nič. Kamu nechaj ho tak. Však preskúmávame. Ale Matúš, On čo mi doma by... Matúš, my tu pre vás vyskújame život a Matúš ak čave. Matúš si čiluje. Trielka pre Matúša, on to aj nevie. Trielka. A 10 dvojitých. Aha, ďalší fajn. Rozbitá flaška. No fakt. Ale čo to je? Rozplasnutá flaška. Mŕtvá flaška, ok. Tu? Aj, našiel som si ďalšiu vec. Ja ho youtuberujem. To som čo? A čo to je odpad? Ukáž? To je odpad. Však sme našli teraz flašku. Airways. Ok, bye bye. A nie, akože sa ich nestalo. Kámo, Tak zasadíme na ja som, on si možno... Chalani, zasadíme to asi, akože sa ich Tak nestalo. toto. Ty si taký, ty si od toho... Nemôžu, jabe, ok. Auto niekde. Auto! Mango! Mango! Mango. Mango. Chalani, Neviem, či ste to videli. ja tu zakričím, ale musím... Ne, nehuč. Nehučí toto. Bodka. Budeme mať milión odberateľov, tak to zakričíme. Ne. Za 20. Doďaj sem a povieme do prdele. Čo je za to? Ako je docela veľké. Je docela veľké. Nech pustiť, počkaj. Docela veľká kukúrka. Čo tu je? A my hľadáme poklady tu. Ale z Jano kukuricu sme My tu pre nich nemáme. vyškolili tu život. Poklady v kukurici. Kukura teraz nechám. Takže, kto nemala TikTok, napíšte, Au. napíšte TikTok. Fuj. Nech to fuj.
Fuj, nechytaj to, fuj. Ktoré je Vyso. Ukáž. To. Tam môžu. Návykový, fuj, tu sú nejaké drogy. Ešte je tu nejaké plázlo, nejaké drogy. Ok, nechytaj to, bro. Hej, to je námesa kukuľca na svete, Majkasova. Ukáž? Oh my god! Počkaj, to je to, čo som odlúpil? No. Najväčšia kukurica na svete si bereme. Ne je to odtrhnuté z niečoho? No, daj. Bolo to tu na zemi. Čo, daj si to do vážku. Tak, bereme. Som teba. Plus ďalšie, máme 4 veci. A potom vám to ukážeme sami. Máme 4 veci zatiaľ. A či vôbec nájdeme ten náboj a hento? Nábor už máme. Trošku vám to skrátim. A už sa asi pôjdeme aj do. Trošku vám to skrátim a poviem vám, že hľadali sme. Ja to žoberiem. Hľadali sme, neviem, čo ďalej chcete ešte počuť. Hľadali sme. A keď sme hľadali, vám to chvíľku stopne a ozvem sa vám, keď niečo nájdeme. Kam sme našli kúsok dreva, čo tu Hugo odhodil. Ale Hugo je TikTokter. Ešte už lesom. Už není. Ty ho zase hádžeš. Ty si geniálny. OK. Teraz ideme. Chalani. Našli sme, kamo, že ďalšie drevo. Ja mu neviem, koľko je tu dreva, ale veľa. Kúkajte, to je ďalšie drevo. Konči sa! Nikto tam ide. Nie je to, čo sme odhodili. Je to menšie. To je iné drevo. Predstavte si, že tento bolo takéto a to je takéto. No aj. Ale tak čas, zase sa vám niekomu. Kámo, chalani! Oh my god! Čo? Daj mi to. My máme pivo. Koľkatka, desina? To je, počkaj. To sa jedá už. Ty vole, nechytaj to, sa povežeš. Nechaj to tak, kamo. Stavý kus. Toto, viete kam ide? Uí, bye. Ideme ďalej. Ja sa chvíľku budem aj s vami zase. No a sme neboli tu, že nájdeme niečo a potom sa. Počkaj, to sme ešte hodili mi za to. To je pivo, to je... My sme geniálni. Keď sme to hodili tam do knejky. Nejaký obal. Ale však v pohode. Neviem to chytať. Do kamera máš takže taká hrozná, že tam ledvo niečo vidíte. Lebo je to starý telefon, ktorý používam. Áno, nebojte. My to budeme zlepšovať, ok? Zadávate nám lajky a budeme tu chodiť skoro každý deň. Tak neviem. Ale ja keď Hugo, ty možno ani snahu nie. My to máme šťastné. No Hugo tu, tento náš Hugino, moc na ňo nezvykajte, lebo on je tu nový a aj tu moc nebudú. Ešte pri meteoritoch by tu mal byť, keď budú. Niekto? OK, hodina. A kukuričku peknú nám na to. Tak budeme zakatuje. OK, tak nech vám kukuričku na to. A čo to je? A to není na Profesionálny lúpač. tam bude napísané chodovi si. Ale Čo? Tam nič není. ale fakt tu nič není. A čo je? Ukáž, daj mi to. What the hell? To je najmenšia To kukurička. je Santa Claus kukuľca. Kúkaj, koľko má vúsov. Tak bye. Pivo? To není naše. Pivo číslo 2. Počkaj, to je. Počkaj, Ok. daj. To je inakšie. To je ďalšie také isté. Sme docela ďaleko, ideme ďalej teraz. Zase necháme si to na, keď budete to mať radi. Keď budeme mať vlastne Oh my god, ďalšie pivo, to je kozel. To je kozel zase. Ešte tu máme ďalšie pivo. To má 1000 piva. Ja viem prečo, lebo tu sú 9 a to tu No, hážajú. už 3 piva. ale No, čekaj. Ale ani jedno si neberieme, kámo, fuj. kukuričku, Na budúce, keď dáte tomto dosť lajková hypu, tak tak... zjeme celú. Nie, tak zoberieme aj pytel, Ja už to tu zoberieme aj mech a budeme odpadky dávať do mechu na vyčistenie. Čo asi spravíme bez tých lajkov, to je dobré na život. Ale musíte
aspoň Jeden like. jo a pôjdeme a 3 lajky, ať sme sa tu vrátili a pôjdeme ďalej. No. Ježiš. Že je to tak stredne, no. Wow. Jeden like to aj pre nás zácne niekedy. A napíšte, že toto. Že sme najlepší. A dáme tam komentáre a napíšte dvojité v kukurysa. A že tam napíšte potom, ty vieš, A my máme 1000 vecí sem písať, čo to? Iba dvojité v... skryte. A to nebude vidieť. Že máme čiernou mužika na kamere, ale neznáme jeho pravú identitu. Lebo má čiernu hlavu. Oh my god. A to je nič, ok. To máte Nič, ja som, že som niečo videl. Je tu trávička, nič. Nie, ani keď to bude, keby že to je iPhone 17 Pro, tak by som sa Na dneska nám asi stačilo. A ukážeme vám všetky produkty. Na dneska máme dosť dlhé videjko. Takže vás seknem a... Takže Takže- prvú, vieš, tu máme... Ja som toto, ja načižem som seba. OK. Takže prvú vecičku, mám túto mušu, čo sme našli. Asi aj... A toto je všetko vyhodnotenie, čo sme našli. Takže mušičku, to je najhoršie. Druhé najhoršie, táto lepšia mušlička, trošku väčšia. Keď si to aj porovnám, toto je tá stará a toto je tá lepšia, no. Je to vidieť? Je to odložené. Ešte je to preč zatiaľ. Ďalší je tu náboj. To som našiel ja. To celé dobrý. Ja som našiel dve Ale je to najlepšie. Je to asi náš náboj, ty poďme tu hráme striadačky. Jo. A Takže, najlepšie nakoniec, to som našiel ja. najväčšia kukurica na svete. To som našiel ja. Neviem, či je takto, alebo či je odtrhnutá niečo, alebo čo. A Podľa mňa. podľa mňa je to najlepšia kukurica na svete, kam. Jo, najmenšia. Je najlepšia prosto. Proste... To je všetko za toto videjko zatiaľ. My sa s vami Takže- musíme a dajte... Čilujte, zdravie a čaute. A ja...